Dobré ráno z Biškeku z Kyrgyzstanu. Práve teraz sa nachádzame na autobusovej stanici. Musím si kúpiť lístky do Almaty, do Kazachstanu. Máme asi nejakých 20-25 minút, takže musíme rýchlo nájsť lístky, kde sa predávajú. Tuto zrejme poslať nás sem. Takže máme dva lístky, stáli 600, čo je 6 €. A odchádzanie tu nás sme zistili po rusky z 11. platformy. Toto by mala byť platforma do Almaty. A tu sú takéto staršie autobusíky. Tu je lístok 600 somov. A takto nejako vyzerá autobus, taký starší, priemerný Slovak Lines u nás. Samozrejme. Taký prázdny celkom, odchádzame za 15 minút asi. Hľadali sme si viacero možností, ako sa dostať s týmito dvomi krajinami. Najčastejšie bol tento autobus, ktorý stojí 6 €. Dalo sa ísť aj taxíkom na hranicu s Kazachstanom. To stalo nejakých 6 € smerom iba na hranicu a z hranice do Almaty tu bolo nejakých 200 km, stalo to nejakých 80 až 100 $. Takže by nás to vyšlo asi o 90 € viacej. Takže toto je fajn, autobus je takmer úplne prázdny, sme tu vzadu úplne sami, takže super. Cesta by mala trvať 4 hodiny, lenže píšu všade, že cesta nakoniec trvá nejakých 6-7 hodín, takže treba si dávať na toto pozor, že to bude trvať trocha viacej. Na hranici hlavne sa že vraj dosť držíme, keď mi dajú víza do krajiny, ktoré máme zdarma, teda mali by sa mať zdarma, máme tam povolený vstup, bez víz, takže nám iba razítko dajú a pokračujeme do Kazachstanu. Tu nás vyhodil autobus na hranici. Máme prejsť cez túto hranicu, autobus sa otáča späť. A na druhej strane by nás mal čakať zelený autobus, nejaký s číslom 178. Jaký bol ten autobus? 978. 978, za aký zelený autobus. Samozrejme, že informácie boli celé v ruštine, ale Filip dačo rozumel, takže aspoň toto preložil, aspoň toto sme sa dozvedeli. Tu nevie anglicky vôbec nikto, v celom Kyrgyzstane anglicky iba fakt minimum ľudí. To je niečo podobné ako v Číne, susedia síce s Čínou. Takže až tu sa nachádza niekde Kazachstan pri Číne a jazykovo je to veľmi podobné. Títo Kyrgyzania vyzerajú celkom ako aj takí Číňania, ako sú pri sebe, hraničia pri sebe, ale celkovo etnikum vyzerá dosť čínsky. Už sme prešli prvú stranu hranice, teraz prichádzame do kazachskej strany, treba si dávať pozor na podvodných, alebo úplatky, tak úplatky policajtov. Väčšinou si vás zoberú, niekoho si vytipujú a vypýtajú si nejaký úplatok. Treba sa nejak z toho vyhovoriť, zavolať ambasádu, aby sa to nestalo. Dúfam, že to teraz nastane nám na tejto hranici Kyrgyzska, tam na tom varovali, tak uvidíme teraz na kazachskej strane. Tak sme prešli cez hranicu, zabralo to asi tak dokopy 50 minút. Na druhej strane hranice aj tuto pri východe je asi desiatky ľudí tu sú, ktorí sú taxikári, chcú vás zobrať. To je takový špinavý potok. Všetci vás tu chcú zobrať, všetci vás chcú zobrať do Almaty, pýtajú sa. Takže máme autobus, nevieme kde je, nikde nevidíme zelený autobus, takže ho hľadáme teraz. Hľadáme zelený autobus. Tento hraničný prechod sa volá Kordaj. Už sme tu, nikde to autobus není, poslali nás sem na tú stranu, v tejto pumpe, čo to je. Lenže autobus sa nikde. Autobus nikde. A nevidíme, horšie je, že nevidíme nikoho, s kým sme došli. To je asi väčší problém. Tak od hranice na tomto parkovisku sa nachádza zelený autobus 978, presne tu Filip našiel. Takže ideme na túto 987. Neviem, koľko tu bude čakať. Prešli sme celkom rýchlo. Tak ideme skôr pozrieť, tam uvidíme. 701 Almaty. Tak prvá skúsenosť s Kazachstanom je super, boli sme už okradnutí. Viac si povieme asi až na hoteli, keďže mi to zakázal aj natáčať a pýtali sa od nás pokutu. Takže dostaneme sa na hotel, objednali sme si opäť Yandex taxi na hotel a o chvíľu si o tom povieme viacej. Ideme z autobusovej stanice. Tak už sme dorazili k nášmu hotelu, je to tento hotel, je to jeden z najznámejších hotelov tu na, volá sa nejak Kazach Express, alebo na Google je to Kazach Hotel, Kazachstan Hotel. Ideme sa booknúť, je to z drahších hotelov jeden, ale vyzerá dobre, uvidíme. Tak už sme dorazili na izbu, takto tu vyzerá izba. Máme izbu s dvomi postelami, ešte sa uistilo, že máme s dvomi postelami, máme aj tak dve postele, ale aj tak spojené, takže neviem, prečo to predávajú jak s dvomi oddelenými. To je nejaký gauč, je to taká staršia izba. Máme tu výhľad z 18. poschodia, lenže je hrozná hmla a nie nič vidno. Úplne depresívne počasie.
prší. Ešte k tomu je tu Ramadán, takže sa ešte do zotmenia nenajeme, keďže na internete, na nejakej americkej ambasáde alebo anglickej ambasáde som si čítal, tak písali, že reštaurácie a bary a takéto veci odmietajú vydávať jedlo počas Ramadánu. Takže musíme asi čakať, alebo poďme si zistiť, poďme sa prejsť asi na niečo. Už rovno z Biškeku, ako sme vyrazili, tak do autobusu nastúpil nejaký taký starší pán, čo mal, poviem, možno 50, na videu možno bude vidno, neviem, natočil sa tak rýchlo. A on už na hranici, keď sme došli na hranice z Kazachstanu, z Kyrgyzstanu, tak mal problémy, začal tam dačo kričať, začal sa tam hádať s niekým, tak sme nechápali, ale nevedeli sme, že je s nami v autobusi, ale bol s nami v autobusi od začiatku. A ako sme došli na prvú zastávku, ktorú sme mali medzi už hranicami a Almaty, to bolo po nejakých hodinke a pol, sme zastavili na nejaké odpočívadle, tak sme si kupovali, boli sme na záchod, kupovali sme si nejaký drink alebo dačo. Chytil si nejaký energetiák a došiel za mnou a začal tam dačo trepať. A neviem čo chcel, to bolo to po rusky, bol asi pripitý. A dačo tam hovoril, takže neviem, či chcel to zaplatiť alebo nechcel to zaplatiť, neviem, či to bolo pivo alebo energetiák, ale ja som ho zignoroval, lebo som nič som nechápal a vyzeral, že si na nejaké látky už ide. Potom sme prešli ďalej, sme vystúpili z autobusu, už sme došli, celá cesta nám zabrala nejakých 5 hodín a 15 minút. Vystúpili sme z autobusu rovno, asi 20 Kazachov tam fajčilo, Filip si s nimi zapálil. Fajčil asi 20 sekúnd na to, tento typek, ktorého sme mali v autobuse, išiel za nejakým SBS-karom, alebo neviem, za nejakým typkom, nejakým kamarádom, alebo neviem, čo to bol, rovno sa začali zakecali. Ukázal na Filipa, že tam fajčí, tak on došiel za Filipom, zobral si ho preč, že musí ísť s ním, že tu sa nemôže fajčiť, že dostáva pokutu, nemal žiadny odznak, nemal nič, nebol to policajt, bol to proste, možno to nebol ani na SBS-ka, proste náhodný typek stopol, že musí ísť s ním, až zaplatí pokutu. Pokuta je 100 eur, bude nejakých 51 000 tenge, ale že keď mu to dá tak na černo, tak mu to dá za 40 eur, čiže nejakých 20 000 tenge, alebo myslím, že to bolo 20 000 tenge. Takže chcel 40 eur, Filip povedal, že mu nedá nič, ale začal sa vyhovárať, že on zavolá policajtov, že je to väčší problém, že nám dajú pokutu, že nás zoberú, zavrú nás, že za 4 roky ho zavrú, začal sa tam vyhrážať. On nás zobral k takým dverám, na ktorým bolo napísané, že polícia, lenže on vedel, že tí policajti tam nie sú a že je to prázdne, možno bolo opustené, to bolo fakt nejaká opustená stanica, to bolo pár ľudí. A pri tých dverách mu začal hovoriť, že mu musí dať túto pokutu, že bohužiaľ, že od toho tam je, aby mu dal túto pokutu a že mu to má dať teda na čierno. Dali sme mu teda 20 eur v kyrgyzských somoch, čo sme ešte mali z Kyrgyzska. A on povedal, že to je málo a musíme mu doplatiť ďalších 20. A mali sme síce, ale vravili sme, že nemáme, tak nechcel si nechať tých 20 eur, čo je celkom dosť, za nič v podstate. Začal sa zasa vyrážať, že zavolá policajtov, že nás zavrú, že je to problém, veľký problém a že oficiálna pokuta by bola dosť vyššia. My sme tomu neverili, nechceli sme o tie peniaze dať, ale vedeli sme, čítal som na forách, že tu ľudia volajú, tu je hrozná korupcia s týmito policajtmi. Volali policajtov na týchto ľudí a tí policajti s nimi spolupracujú, dostanú z toho nejaké podely určite. A kľudne si potom vypýtajú, zoberú vás a vypýtajú si kľudne 1000 eur. Môžete si kľudne nájsť nejaké fora, ak si idete radšej to zistiť, ako to funguje. Tak sme sa báli tohoto, že policajti reálni dojdú a vypýtajú si tak 10-krát toľko. Takže sme mu radšej dali tých 20 eur. Nakoniec nás tam stále prehováral, že musíme mu dať znova, tak sme mu dali ešte nejakých 10 eur. Potom si podvolili ruky a išli sme ďalej. Sice na to zabralo asi 30 minút. Pokazalo nám to začiatok tohto mesta, ešte to, že prší tu na... Filip si zabudol aj nabíjačku drahú na iPhone, na hoteli v Kyrgyzsku. Takže celkom blbý štart dňa. Ale no, treba si dávať pozor na týchto policajtov, no nie sú to policajti, to nebol policajt, takže zaplatili sme niekomu 30 eur, môže byť šťastný. Ešte dodám to, že v Kazachstane je skutočne zakázané fajčiť, na mnohých verejných miestach je to pokutované pokutou, ktorá je okolo tých 100 eur, ako si od nás pýtali. Lenže hneď vedľa nás boli popolníky, bolo tam plno domácich, ktorí tu fajčili, nikto s nikým nemal problém. Nikto nám nič nepovedal, lenže došiel tam typek, ktorý to oznámil hentomu, rovno došiel za nami a začal sa nás pýtať peniaze, začal mi hraveť, že nemôžem natáčať, nemôžem tam natáčať, takže aj za to, že nás pokutuje v podstate, že máme čakať, máme za ním. A videli v podstate tento policaj, či čo to bolo, že došli turisti, takže museli nás v úvodzovkách okradnúť o túto sumu, keďže vedeli, že im to zaplatíme, že nevieme, aké máme práva tam a podobne. Takže sme im to zaplatili a aj keď to bol nejaký policajt,
či SBS Card, tak aj tak táto pokuta bola na čierno, čiže žiadny bločík, nič zaplatené v cudzej mene, platili sme to v kyrgyzstanskej mene. I hneď hodené do vačku, rovne sa schoval a bol vysmiatý, mal hneď lepší deň, zarobených 30 eur. Ak sa náhodou niekto chystá do Kazachstanu, tak aj by som vám dal nejaké odporúčanie. Dávajte si pozor, ale to v Kazachstane asi neplatí. Tu títo skorumpovaní policajti vás kasírujú za všetko, za každý priestupok, za každú vec, ktorú urobíte alebo možno aj neurobíte. Hrozne veľa sa to rieši aj ak sa idete autom alebo si tu požičate auto. Hrozne veľa zastavujú a pýtajú si pokuty aj za veci, ktoré nespravíte, takže dodržujte všetko, čo sa dá. My sme šťastní, že to nevyvrobilo sa do horšej situácie a nezaplatili sme ešte dosť viacej alebo nás nezobrali niekde preč. Aj keď viem, že moc na to majú, keďže tu je hrozná korupcia. Teraz sme sa bavili s taxikárom, ako to je korupcia, že policajti sú tu hrozne skorumpovaní, že bývalý prezident Nur Sultan, podľa ktorého pomenované hlavné mesto, už sa znova premenoval na Astana, myslím, že minulý rok. Tam mimochodom pôjdeme ďalej, z tohto mesta pôjdeme tam. Ale že 30 rokov tu vládol, aspoň teda čo vravel, neviem tieto informácie, to čo nám vravel teraz taxikár, bol to v ruštine, ako sme sa to rozumeli, že 30 rokov tu vládol Nur Sultan, vtedy tu začala hrozná korupcia, že mali hrozne dobré vzťahy s Ruskom, ale že ľudia sa na to sťažovali, sú tu hrozné problémy s tým, za to, že Putin ich okrádal a bral im všetky financie, všetky zdroje, zlato, ropu, všetko, za to, aby boli dobré kamarátstva spolu s Ruskom, tak na úkor týchto ľudí, preto je to taká chudoba. A zatiaľ aspoň teda, čo sme videli, takže nemajú radi Putina. Aspoň teda, čo vravel, že jeho okolie a on nemajú radi Putina za to, čo to spravili s ľuďmi. Opäť nejaké ceny z supermarketu, tak 10 vajíček, euro 50, plus minus euro 50. Tu je pivo Krušovice. Je z 1 eura na asi 70 centov a tu je nejaký ľadový čaj. Ukázali sme to minulé v obchode. Len tu není cena. Sú nejaké litrové oleje, euro 20 za litrový olej. Tu je nejaká litrová voda, ktorú sme si kupovali tam za 30 centov, to ešte je vzhľavené teraz na 30 centov približne. Takéto veľké lejsky stoja 2 eurá. Toto je o dosť väčšie balenie ako u nás. Aspoň teda, ako vyzerá. Tu sú nejaké Coca-Coly, tu je veľká Coca-Cola zlacená z euro 50 na nejaké euro 20 plus minus. A to sú milky. 5,50, ale je zlacená teraz na 2,50 plus minus. V Kyrgyzstane bola lacnejšia a tiež bola v zlave, všade v zlave. Tieto Alpro mlieka sojové stoja u nás tak 3-4 eurá. Tu nás stoja skoro 6 eur. Celkom dosť výrazné zvýšenie ceny. Nejaké obyčajné mlieka tu stoja tých 685, čo je nejakých euro 40 plus minus. Taká priemerná cena tuna. Tie ceny v supermarketoch sú rovnaké ako v Kyrgyzsku, len s tým rozdielom, že tuna je priemerná výplata asi 4-krát vyššia, ako bola tam v Kyrgyzstane v Biškeku. Ceny sú opäť rovnaké ako u nás, plus minus rovnaké. Možno niektoré veci sú trocha drahšie, ktoré sú dovážené z Európy. Azijské veci nepoznám, takže nebudem porovnať takéto veci, ale proval som to, čo možno poznáme my. A ideš aj v tej reštaurácii zaplatili 25 € za 2 hlavné jedlá a 1 polievku, čo je výrazne, ale výrazne drahšie, ako sme platili v Biškeku v Kyrgyzstane, odkiaľ sme teraz došli. Takže ceny sú tu výrazne drahšie, čakali sme, že to bude plus minus rovnaké, ale potom sme si zistili, aký je tu plat. A aké boli tie ceny? Čo si vravel, že priemerná mzda? Že 90% ľudí? 700 000 tenge je priemerná mesačná mzda, čo je tých 1400 €, ktoré zarába 90% ľudí tu na už po zdanení. Takže je to 1400 € mesačne po zdanení, je to priemerný zárobok. A na rozdiel od Biškeku, kde sme boli, tam bolo okolo 200 až 300 € za mesiac. Už sa blížime k hotelu, ideme sa ešte nájsť, kde tu pri hoteli. Inak na internete Filip čítal, že tu je hrozný rasizmus voči Indom. Je tu dosť veľa Indov, ale že aj reštaurácie. Keď čítal recenzie na reštaurácie, tam písali voči Indom, že Indovia teda písali recenzie na hotel, že ich nechceli. Potkany pred nami teraz behajú. No, videl som to tu na ulici potkany. No a že písali recenzie proti Indom, teda Indovia písali recenzie proti týmto prevádzkam, že ich nechceli prijať dnu za to, že sú Indovia, že ich vyhadzovali z toho baru, ako tam došli, za to, že sú Indovia a podobné poznámky mali voči ním, takže sa Indovia sťažujú. Neviem, prečo tak je, možno si to zistím, možno to nenájdem, ale funguje to tu. A ich tu dosť veľa inak Indov, teraz pred hotelom tam ich stalo asi 10. Tu sme v nejakom pube a ceny za pivo tu sú nejakých 7-8 € za pol litra. Tu je Heineken za 3 € dačo, Budweiser za 5 €,
bakaláš za taktiež 5 eur. My sme si objednali pizzu, ja tu mám nejakú barbecue pizzu, stojí asi 6-7 eur asi. Kedy má pepperoni pizzu, tu som zobral nejaké pivo, žiguli, čo stálo 3 eur asi. 2,50 za pivo, takže dokopy to bude možno 20-30 eur. Moja pizza stala na konci síce dvakrát toľko, čo Filipová, asi 12 eur, čo je celkom dosť. Ale som mal nejaké hovädzie mäso na tom, kuracie, nečal som cenu, myslím, že to je iba kuracia. Ale celkovo zaplatili asi 25-30 eur za toto. To už bude asi koniec tohto videa. Zajtra pravdepodobne, ak sa nám podarí, tak poďme pozrieť na Almaty jazero, ktoré je také veľké Almaty jazero. A to už bude asi všetko. Ďakujem ti za pozeranie. Ak sa ti video páčilo, tak like a odber. Vidíme sa u ďalšieho videa a maj sa.